Pán Lupták, čo je programom Združenia robotníkov Slovenska vo vzťahu k zahraničnej orientácii Slovenska? Naša strana je jednoznačne proti vstupu do NATO, pretože Slovensko a naša republika, aj náš národ doplatil na konverziu zbrojného priemyslu, keď sme boli nehumánni vraj, tie múdre hlavy nám to hovorili, sme doplatili katastrofálne. My sme 5 zbrojárskych fabrík zavreli, desiatky tisíce robotníkov išlo na ulicu, konštruktéri tiež, potenciálne mozgy tiež, a dnes chcú prezbrojiť našu armádu na podmienky NATO. Bolo by dobre tí politici, ktorí tam chcú ísť, aby povedali, akú obeť bude musieť jednoduchý občan a robotník Slovenskej republiky priniesť. Toto nikdy politici nepovedali. Ďalej, čo sa týka Európskej únii, my hovoríme, že ak tak ako rovnocenný partner. Chcem ešte na to povedať, že my sme mali vo volebnom programe v 94., ale aj teraz nezávislosť Slovenska. My si myslíme, že Slovensko nepotrebuje zoskupenia. Proti komu vlastne má NATO stať dneska? Na čo je tu NATO, ja sa pýtam, keď Varšavská zmluva neexistuje? Pán Hamžík,